Vysokú mieru psychickej odolnosti musia preukázať aj tí, čo sledujú Kočnerofóbiu, ako to Oľa tu nazvala, Kočnerovú trímu. V novej zvukovej nahrávke, ktorú uverejnil denník N, sa Kočner vyhráža bývalému generálnemu prokurátorovi Dobroslavovi Trnkovi fyzickou likvidáciou. Trnka totiž miesto vyšetrovania gorily schovával túto nahrávku pre Kočnera. Po skončení pôsobenia vo funkcii generálneho prokurátora išiel Trnka s kumpánmi vydierať šéfa Penty Haščáka, ktorý vraj už raz mal za gorilu zaplatiť, čo teda Kočnera spravodlivo nasrdilo. Haščák sa od všetkého dištancuje a premiér Pellegrini je z toho všetkého znechutený. Keď bol pán Lipšic ministrom, tak presadzoval zásadu, že trikrát a dosť. A pán DT chce ešte dvakrát mať zaplatené za to isté. Teda dať dvakrát, to je naozaj nie tak strašne veľa, to je menej ako asi trikrát, ale aj to tak je to. Aj tak je ty to o tom dosť. Čo vieš? Ale veď preto je pán Pellegrini taký znechutený. Dať jedenkrát, to je tak akurát. Olga, už to nerozmazávaj. Už to nerozmazávaj, prosím ťa. Ja som ničomu nerozumel. Viete, počuli ste ten tón toho rozhovoru, ako ten Kočner s ním hovorí? Jasne, vedieš, Mária, niekoľkokrát. Podľa môjho názoru, on ho aj bil. On ho bije toho Trnku. Ten koža, ale že od nenávisti iba kročí k láske. Ja si myslím, že oni sa v podstate majú radi. Je to taká pravá chlapská láska. Ja to vidím, ako ho mláti tými pesťami, potom ho zase vyboskáva. Vidím, ako sa tie fúzy zaseknú do seba a zase ho bije. To je, o tom to je. To je taký sadomaso vzťah, lebo nejak. A ako ho častuje, väčšinou jedným slovom erotickým. Ale teda, to inak nie je možné. A on je, nechaj ma, ja som generálny prokurátor. Ja ti dám prokurátora. A už ho mastí zase. To je neuveriteľné, no. A najkrajšie je, že títo grázli, to skutočné dno spoločenské, ktorí porušili všetko, čo sa dalo, tak povedia, no ale toto sú nezákonne získané dôkazy. My to budeme žalovať a budeme nás chrániť zákon. A ono už rok ich chráni, lebo rok to má polícia. A to je na tom teda najsmiešnejšie, keby to nebolo také smutné. No. A čo nás ešte čaká? Ale to je tu na oddávna ten problém takto, že nejde o to, že aké svinstvo sa udialo, ale o to, že kto to prezradil. No. O podstatu málo kedy ide. Inak už tu máme ďalšiu, nie? 39-hodinovú nahrávku. Áno. Ale tam, chvála Bohu, sa nerozprávajú len títo dvaja, lebo to už by podľa mňa, keby len títo dvaja sa tam 39 hodín rozprávali, tak jazykovedný ústav môže založiť pobočku novú, špeciálne na nadávky, nie? 39 hodín. V Antírke sa to volá grupák, toto.